Ho, sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes na súťaži All Stars víkende. A samozrejme, tento víkend plánuje Andy TV, nie je to typ sportligový, ako bol ten prvý. A je to na našom kanáli, je to herný All Stars, takže na ďalšou vecou, ktorú som chcel zmieniť, že sú tu aj všetci maskoti typ sportligy, akože ale nie naozaj, ale v tej hre. A to je všetko. A ďalšia vec, ktorú som chcel zmieniť je, že budú tu dve týmy, ktoré budú na základe dvoch hokejových... Na základe dvoch hokejistov, ktorých poznáte z normálneho All-Starsu. A ďalšia vec, ktorú chcem zmieniť, že teraz zastupujú kluby Andy TV a Andy Geta TV. Takže bude to zápas medzi nimi, jeden aj druhý. Aj sobotný, aj nedelný, ktorý práve teraz uvidíte. To je všetko, čo som chcel zmieniť. Takže všetko ani neuvidíte na obrazovkách, jak by to malo byť, ale hlavná vec, že vidíte zápasy. A týmto otváram All Stars Weekend a ostatné si môžete googliť počas dne. Začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi nahodili odber a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa a dneska tu máme All Stars Weekend, takže a je to prvý zápas All Stars Weekendu, teda All Stars Weekend All Stars Weekendu chce občasnosť, nemám All Stars, ale to je z toho dôvodu, že by sa to nedalo hrať, keď je to NHL-ko. Tento zápas usporiadávame v Trenčíne. Chcel som to spraviť pôvodne v Nitre, ale ponúkol sa Trenčín len z toho dôvodu, že... Neviem prečo. Andy Tips Liga sa tak rozhodla, takže je to v Trenčíne. A máme tu špeciálnu plochu ľadovú, takú ako v Trenčíne, už nezbýva zvykom. A vidíte, že hráme zrovna za tým, ktorom hrá aj Marek Slovák, ktorého prenajali z Bratislava Capitals, je tu aj Jack Blackwater, aj Buček v jednom týme, takže je to ako keby taká Nitra. Takže Blackwater je pri puku, to je jasné, Slovák, Buček, teraz Tatar, Kundra, sú v opačnej strane, oni zastupujú kanál Andy Geta TV a my náš zastupuje Andy TV. Taký zápasík pred play-off, no. Čiliak výborne zasiahol, to je dobrá vec. Dobre vedieť, Jerdov, Černák, Blackwater, Jedek a teda mal by tu byť aj Adul. Čierny tým má ich ináč veľa tých hokejistov a dosť ich má aj z Nitry, čo sa rozhodli hrať. Preto sme to chceli usporiadať v Nitre, lebo ich dosť ako odtiaľ. Čaládi dokonca. Zatiaľ stav je nulový na to, že je to All Stars. Nepadol ani jeden gól.
u tohto hokeja čaladí jedrol Slovák. Možno Slovák dá gól, uvidíme teraz. Ale Čiliak aj toto s tým si poradil. Slovák, Betker, Adul. Takže predsa Adul v černom týme. Takže aj zo Slovánu, ako z každého týmu je niekto. A tuto je kto v bráne. Tiež Čiliak, to je divné. Prečo je Čiliak v obi dvoch bránkach? To som aj pokopil. A predsa je tam gól strany, ktorú zastupuje Andy Getta TV a to je tuším. Neviem, jedno by malo byť osa jedno Gaborik, jak sa nemýlim, to je jedno. A našou úlohou je tieto zápasy vyhrať. Náš brankár sa ako v každom profesionálnom týme hneď na začiatku bude meniť, lebo mám podozrenie, že Čiliak je na obidvoch stranách a on to nestíha samozrejme hrať. To je jasné. Aj keď nechápem, jak je to možné, že tam je. Však som jasne nedával. To je jedno už. Tak dáme Gajana, ktorý tam je z Banskej Bystrice. No zajtra už budem mať školu, takže fakticky, aj keď doma, ale budem. Takže to musíme potočiť. Hybrid. Ni. Mal by som to nahrať na úrovni nováčika, aby by to bolo nehrateľné. Ale aj tak je to nehrateľné. Bo je to All-Stars týmy. Sú hviezdy. A skoro bolo vyrovnané. Lepšanský. Čiliak dobre zasiahol. A hovorím, sme na štadióne Pavla Demitru v Trenčíne, takže... Ešte máme aj vlastného maskota, keď ste si všimli, ktorý sa podobá na toho ich Čaka Trenčianského, ale je to All-Stars maskot. Extra na tento zápas a je to maskot obi dvoch týchto tímov, takže... Ešte dorážka, dobre! Skokan. Na druhej strane za Tatar, to je akože lepšia kombinácia. Normálne All Stars v víkende Tatar asi nebol, ale to nevadí, lebo tuto je. Pretože sa nehrá hokej, tak sa chceli si zahrať hokej, tak došli na hokej. No ale oni vyhrávajú 2-0. Teda 0, to je jedno. SK sme my domáci, takže to je jedno. Mercier. A toto bude napínavé! Fú! Meliesko. Haščák, vidíte, Haščák je v černom týme. Z Košíc. Ale išiel na striedačku, dove prečo. No, Gajan za Bystricu brániš a za All-Star si nedovolíš. No, tu by to chcelo lepšieho brankára hodiť. Chris Verstik, vidíte? Adu! Čiliak to výborne zachytil, Čaladi mohol dorážať. Ale je to, pretože je v dobrej pozícii.
More than half the frame has been played here. The All-Stars now lead by 3. Zase Chris ide na bully, ktoré nevyhráva. Chován je pri puku. McCormack. Vidíte, po dlhej dobe si s nitrianskými hráčmi zahrá aj McCormack, ktorý hrá za Trenčín. A preto, lebo Trenčín ho vybral do tejto skupiny. Stúňať zelené bránky, keď ste si všimli vo farbe All-Stars. Aj dresy. Meliesko, Adul. Z toho All-Starsu by sme mohli težiť na NDTV. Ešte výborný pokus o gól. Stop Dog, ty nás nezaujímáš. Dúfam, že mám tú obťažnosť normálne nadstavenú. Nechápem, prečo prehrávam. No s to All-Stars tými, tak som to nadstavil na nováčika, ale ináč by tam ten nováčik za iných okolností nebol. McPherson, no. A výborne Gajan. Adul sa snažil zobrať puk. Je tu Čaládi. Čaládi dobre ide! Mohol dať prvý gól za All-Stars. Buček. Čaládi. Čaládi môže prihrať s Černákovi, prihral. Černáka poznáme zo slovenského nároďaku. To je jasné. Tu veľa známych hokejistov. Jedrol, Slovák. Poď 85-ka to dáš a dáva gól! Prvý! Marek Slovák. Aj keď neviem, prečo tu ho dali na formačku s Nitrančanmi na striedaní, keď on už za Nitru nehrá, ale však nám je to jasné, len hra si to rozdeľuje po svojom. Mal byť s hráčmi z Bratislava Capital, ktorí sú tam z Banskej Bystrice pridaní. Takže, jak aj on sám. Ale nakoniec hra si ho zostavila. Po svojom. Dobre, prvá tretina sa skončila, máme tam prvý gól, jediný, ktorý dal aj tak Marek Slovák a prehráme 3-1. Takže čo už. A uvidíme All-Stars reklamu. Teda nie z All-Starsu, ale z nášho All-Starsu, ale vy viete, čo myslím, no. No yes! Trofej bola získaná, Reaper ruined. Tak toto je dobrá animácia. Oho, vítam vás fanúšikovia hry GTA. Všetky GTAčky nájdete na tomto kanáli v slovenskom jazyku. Toto je môj vedľajší projekt od Andy TV na kanál Andy GTA TV. Nájdete tu všetky GTA hry
od GTA 3 až po GTA 5 online. Samozrejme v budúcnosti tu bude aj GTA 6 a novšie GTA hry. Takže dúfam, že sa vám tento kanál ľúbi a tak ďalej a tak ďalej. A majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez rieku. A pokiaľ žijem, budú tu GTAčka stále. Takže se vás u ďalšieho videa alebo streamu z GTA. A nahoď odber, nezabudni, keď chceš sledovať GTA. No som späť po reklame, teda v tomto zápase je aj reklama, keďže je to All Stars, ale nakoniec na formáčku ide Slovák, Blackwater, Buček, zase Nitra. Akože z Bystricu na jednej formácii, no. To nebýva zvykom. Ale Gajan je z Bystrice, čo bráni. Blackwater ide do útoku. Prihrať Slovákovi sa mu nepodarilo. Černák. Výborne Gajan. Možno, že sa nám podarí v tejto tretine vyrovnať, uvidíme. Černák, Blackwater. V realite tam síce hrali úplne iní hráči, ale mi sa zdá, že Jack Blackwater tam bol. Bo mal tam dres špeciálny. Nie mal deviatku. Výborné Gajan. Prihral Černákovi Buček. Buček nažavený viac, keď je raz za Nitru. Však áno, zastupuje NDTV, tak chce vyhrať, to je jasné. Morrison na opačnej strane, ako vidíte. Morrison nehrá z našej strany. Betker. Lamper. Chcú navýšiť. Chris Verstig Blackwaterovi prihral. A Blackwater mohol dať ďalší gól. To snad nie. Nedal ho. Škoda. No tak držím zelenému týmu. Nie, akože. Teda černému týmu. Adol mohol dať gól. Ale hokej je o góloch, ne o šancách. A hlavne, že fanúšici sa bavia. Betker. Betker prišiel o puk, ale ešte sa vynašiel včas. Ináč nefaulujú, keď ste si všimli, ani jeden tým. No a konec čtvrtý gól padá od bieleho týmu, ktorý zastupuje NDGTA TV. A NDGTA TV máte dole v popisku videa, tak mu môžete nahodiť odber, aj keď tam hokej nie je, ale je tam GTAčko. A keď máte radi GTAčko, prečo nie? Dobre, vyhráva to černý tým Bully. Matt Cormack, Harrison, Vás. Matt Cormack, Harrison, Vás. Vás. Prihrával Melieskovi, nevyšlo mu to. Osko. Dobrý pokus o gól. Je to niečo inšie, akože poďme All Stars. Miesto poďme Nitry. Akože fakt. Aj keď tam hrajú... Hra jedna polovica z Nitry. Je to stejne. Haščák!
až tak mohol dorážať Tatar. Počka, Tatar hraje v černom týme. To je blbosť. Však pred chvíľu hral v bielom. Chris Verstig, je tu aj Mitch Verstig, keď už. Výborné, Gajan, Černák, Čaládi. Erik Čaládi tomu môže dať na fapráka, ale hra z All-Star s hráčmi a tým pádom to není ak keď hra za Nitru, ale vybrali sme z Nitry tých najlepších, z každého týmu najlepších hráčov. A presto všetko, vidíte, prehrávame. Adul, aj zo Slovanu je tam Adul, tiež dosť dobrý. Slovakia's got to be happy with where their game is at so far tonight as they continue to lead big here late in the second. Tá ľadová plocha není jak v reálnom All-Starse, ale to nevadí. And now it's grabbed by Chara. And he gains the zone here. Right away. Oh, what a save! Tam bola krajšia. Slovakia's got the puck along the wall. Misses, it was right there, Ray. Oh, it's such a great chance, and he doesn't get the shot on net. Too much congestion in front. Oh, I like this, James. They've really cycled the puck well on this shift. Now they can hold it, and you put the pressure on the defenders. Čaládi je pri puku dobre. To akože pohoda. A gól! A zatiaľ mám pocit, že dala len Bystrica a Nitra. Za nážony. Alebo skôr Bratislava Capitals. Neviem, prečo tam píše Bratislava All-Stars. Ja už viem, lebo jeden je All-Stars akože Bratislava a druhý je Slovensko. Aby sa dal vytvoriť. Takže Čaládi tam buchol ten gól, predsa. Vidíte, Nitrančan dal gól, to je možné. Koľko zámorských hráčov tam hrá a presto všetko dá z Nitry. Slovák zle vychytil puk. Blackwater. Blackwater mohol dorážať hneď. Takže 4-2. No bude powerplay, ale na našej strane. Slovák. Nepodarilo sa mu to. Ja už som dole nevidel hrať Mareka Slováka, takže... A posledný za Bystricu. Takže tak. Vidíme sa po ďalšej reklame. Čo to bude nosiť jemno? Come on.
tutoriály by na tomto kanáli nemali byť, lebo ne o GTAčku, ale, nie, ale práve že to sú výhodné veci, ktoré vás v GTAčku musia zaujímať a budú zaujímať, keď nechcete kupovať ju za 3 890 250, ale za tú nižšiu sumu. Tu píše, že musíte spraviť komplet misie k Jobs AS VIP KEO Mency Prezident a blablabla. To som skúšal, to je VIP KEO Mency Prezident, ale to píše o registrácie. Ale jediné, čo my máme spraviť, sú misie, ktoré sme už robili, ale posledné dve sú zamknuté. Ale táto metóda sa dá nejako obísť a fakticky ja ju nebudem vo veľkom obchádzať. Proste na ferovku si to ukážeme, že môžeme hociakú misiu si ešte aj zopakovať. Atomobank, cash. To mám uhraté, to je jasné. A teraz Travel and Transport, Warstock. A... Yes, je to naozaj pravda, mám lacnejšie. No som späť u ďalšej tretiny po reklame, ako vidíte. A uvidíme tu ďalšiu All-Stars parádu. Toto je parádny hokej, čo môžem na to povedať. Akože už som dlho taký dobrý nevidel. Teď All-Stars puk. Buček! Pripukuje Buček, to je dobre. To piče! To tu plašíš. Malá reklamná prestávka. No, pokračujeme. Neviem, kto ešte pripuku. Aha, naši. Slovák Buček. Slovák vie, komu prihrať. To aj keď hral v Nitre, tak dobre vedel. Jerdol. Krištofová dobrá strela. Slovák. Jerdol. Čaládi. Čaládi môže dať ďalší gól, ale nedáva nič. A tu nezáleží na to, kto vyhrá alebo kto prehrá. To je All-Stars predsa. A All-Star znamená, že jedno, kto vyhrá alebo prehrá. Aj keď jedni aj druhí chcú vyhrať, lebo pre nich je veľká čest, že tam hrajú. Hej? Ale... pre nás je to len zábavka, oproti normálnemu hokeju. Zblokovaná strela. A nakoniec si zahráme presilovku. Prvýkrát v živote budem hrať v NHL 20 presilovku. Pri vylúčení koho? Pavol Skalický. Na buli je Chris Verstig, ale na presilovky je dobrý Blackwater. No. Chris Verstig to môže aj dať. Adul. Čaládi. Ale Blackwater není na scéne, škoda. Nakoniec mi tu... presilovku nehráme ako najlepšie, ale Betker môže. Ale to All-Stars, takže z toho bych si vedu nerobil. A už je tam Blackwater, to je dobré. Slovák mu prihrá, bude gól. No, až na to, že to Slovák nevyhral. No, Blackwater dobrý v presilovkách, to my vieme všetci. Buček. Prihrával Blackwaterovi, len to nevyšlo.
to deny plays in the middle of the ice. This game has been Slovák. A Blackwater pri puku. A už druhý All-Star zra s piatimi hráčmi, takže to už Blackwater nedá. Alebo hej. A dál! Čože? What the fuck? Tak predsa. Aj po presilovke sa poklapil a dal za All-Stars gól. Či to Verstiga som tam videl na tom dokumente? Neviem, či Verstig tam bol, alebo Blackwater, jeden z nich dvoch, hej. The All-Stars have got a big one here in the third now. Well, you gotta be careful that the clock melts away fast. Čiže Slovák zase na buli. Aj keď má formáciu z Nitry, to jemu vevadí, podľa mňa, lebo s nimi si rozumie. Buček mohol vyrovnať, Blackwater sa tam pošmykol. Ale tak, Čiliak to chytil, takže čo, už môžeme riešiť. Zase Slovák na buli. Černák, Blackwater. Blackwater tam ešte mohol Buček dorážať a mohlo byť vyrovnané. Nech, ja bych bol za to, aby bolo vyrovnané, nech bude predĺženie. Neby sa to ľúbilo, keď je to All-Stars, že... No to nejde ani o body, ani o góly, nič. No a toto Čiliak chytí. Chris Verstig. I tak mám pocit, že je tu viac Nitra, jak on, ne? Jak ostatní, ale ten Adul. Tam vie vidieť, že je tam aj Slován. Čaláni, ježišmária, mal tam takú škáru a on trápi jeho lapačku. Ale Nitra urobila dobré meno tomuto All Stars teraz. Dneska. Keď to nahrávam. Dobrý Gajan. Adul. Prihral Verstigovi. Adul. Ja by bol za to, aby vyrovnali, ale nevyrovnajú asi. Offside. A právom odpískaný. Lapšanský. Tomko. Harrison. Dobre, ale nevyrovnali predsa ešte. To je také. A presilovka šiel druhého klubu. Pri vylúčení Tomko, ktorý tam spadol. Nevadí. Vás. A neviem, za čo hraje ten Vás. A bude zahrať powerplay 4-4. A potom chvíľu presilovka, pretože... Teda hnusní fanúšici teda. No keby tam mal kto doraziť ten puk, už by bolo vyrovnané.
the slot. Stones him in front. This is a face-off. They'll definitely want to win here inside the offensive zone. The frozen biscuits dropped and we are back underway here. McCormack, Blackwater. Takže aj McCormack je z Nitru šťuha jednej formácie. No. Blackwater. Blackwater tam ten gól nestrčil. Nedal ho. Takže nevyužil poslednú časť presilovej hry. Chris Verstig. Becker. A offside. Ale ináč padol gól, keď ste si všimli. Ale není platný, lebo už bol pískaný offside, takže... Keby neodpískal rozhodca offside, tak je z toho gól. Výborná strela Morrisona. Adul. Verstig. Chris. Ja zabudám, že ich musím menovať. Chris Verstig. Výborná šanca. Máme len posledné 2 minúty na vyrovnanie, ale nevyrovnáme, lebo ešte je možné, že... Ešte fakt možné, že schytáme. Čaládi. Chris Verstig. Stále není vyrovnané. Černák. As a great older colleague of mine says, this is waffle boarded away. Slovakia's not far from the finish line here as they lead it late in this third. Na buli je zase Slovák. Puck has dropped and we are back underway. Metker, Blackwater. Je úplne dobré. No, nepodarilo sa nám vyhrať power play. Ale to nevadí, je to len All Stars. The All-Stars add the insurance marker, which pretty much seals the deal on this one tonight, Ray. Well, their opponent pulled the goalie, they're trying to pressure to get the time. Je posledná sekunda. Tento zápas nekončí vyrovnaním. Ale výhrou bieleho tímu, ktorý zastupuje Andy Getta TV. A to je všetko z dnešného zápasu. Chce ešte uvidíme jeden zápas. A ten nebudem hneď teraz nahrávať, ten ešte potom neskôr. A tam budeme hrať za biely tým. A som zvedavý, kto vyhrá. Že majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu. To už je koniec nášho zápasu. Počkaj, ešte tam bol gól. Ten som veľa komentoval. Ale aj tak už je to koniec, takže se vás. Slovák to rozohrá, tak tešilo ma hrať za černý tým, lebo tam je aj Buček, Blackwater, viac Nitrie tam hráčov a bielom nie, ale to nevadí, takže se vás. For Ray Ferraro, I'm James Cebulski. We'll see you next time we drop the puck.
Mm-hmm.